Kočka je dnes plochá guľa, bytlička je tupý nôž, milión je vlastne nula, dôkaz sfalšovaná lož. Hlas nie je tým istým hlasom, ten čo bol už nie je tým, každý niečo slušne skásol, spravodlivosť nehrá prím. Ten sa tvári ako aniel, druhý ako hrdina, iný dušuje sa janie, ďalší svaly napína. Kauza má vždy rôzne strany, jeden scenár vždy tu je, na tom za čo je druhý štvaný, tretí sa priživuje. Tento svet je opitý klamstvom relativity a diabol večný otec lží. Človeku stále šepká, tak to ži. Tento svet a tak to je, zabúda na svedomie a na všetko nájde dôvody. No len pravda ho oslobodí. Čokoľvek sa pritom stane, je hneď terčom kampaní. Kto stojí na správnej strane, len ten si krk zachrání. Čo je ale správna strana, nesprávno vie o pár dní. Veď sa tu hrá stále hrana, kto čo a viac pochybní. Doba klamstvom pomílená vnucuje nám nezmysly, že človek nie je muž a žena, ale čo si pomyslí. Škaredé je symbol krásy, zvrhlosť zasa umenie, iba to tento svet spasí, keď klamstvu povieme nie. Tento svet je opitý klamstvom relativity a diabol večný otec lží. Človeku stále šepká, tak to ži. Tento svet a tak to je, zabúda na svedomie a na všetko nájde dôvody. No len pravda ho oslobodí. Lží. Človeku stále šepká, tak to ži. Tento svet a tak to je, zabúda na svedomie a na všetko nájde dôvody. No len pravda ho oslobodí. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes teda opäť máme príhovor otca Dominika Chmielovského. Jeho dávame často, jeho príhovory. Buď dávame príhovory z nejakých veľkých stretnutí, alebo príhovory, ktoré sa týkajú nejakých tém. Tá dnešná naozaj je aktuálna. Názov má Existuje ešte záchrana pre tento svet? Je to s otáznikom. Bude nad tým premýšľať, bude vlastne nám k tomu hovoriť. My sa s Erikom Zbiňovským, ktorého vítam. Erik, ahoj. Pochválený bude Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. My sa s Erikom potom pripojíme po príhovore otca Dominika Chmielovského. Máme také tri body, na ktoré by sme vás chceli upozorniť. A ja ešte predtým vás upozorním na to, že už viete, už je to tradične, hovoríme to stále, ale vždy
každý druhý pondelok 21.00 máme relácie online špeciál, kde odpovedáme na otázky, alebo k týmto témam sa vraciame. Ak chcete dať nejakú otázku, niečo napísať, pod videom je vždy link, ťuknite na to, je to taký formulárik, viete nám poslať otázky alebo vaše svedectvá. Zároveň dávam do vašej pozornosti web slovenskydohovorzarodinu.sk, kde máte naozaj každý deň aktuálne informácie. Venujeme sa aj témam, ktoré rezonujú v spoločnosti, v relácii online špeciál, naozaj reagujeme na veci, ktoré sa dejú v spoločnosti. Vieme, že v dnešnej dobe liberálne médiá naozaj idú tvrdo aj po našich kňazoch, idú po cirkvi, idú po základe vlastne katolíckej viery, takže treba byť informovaný, treba si prečítať, treba možno mať aj argumentáciu pre svojich kolegov, známych, blízkych v okolí. Určite ste sa stretli už aj vy viacerí s nejakou konfrontáciou. Je dobre byť pripravený. Aj práve kvôli tomu vysielame. Takže poďme teda, Dominik Chmielevský, existuje ešte záchrana pre tento svet? Nech bude pochválený Jezus Christus. Nech bude pochválený Pán Ježiš Kristus. Kohani moji, každá... Drahí moji, každá prvá sobota v mesiaci, ktorá je zasvetená vynahradzovaniu nepoškvenenému srdcu Panny Márie, je pre nás takým mimoriadnym znakom, aby sme sa zamysleli, aký veľký význam pre Boha má vynahradzovanie, milovanie jeho matky, a to pre osud celého sveta. A toto je niečo, čo by malo byť neustále meditované, a to v našich srdciach. Pretože, a to hlavne Fatima, a možno ona je tak veľmi ťažko prijatá v cirkvi, hlavne, a to hlavne dnes, pretože ona nám ukazuje, že Boh spojil záchranu tohto sveta s nepoškvrneným srdcom jeho matky. A on to povedal týmto spôsobom, že to je taký základ tej pomoci z neba, tej záchrany z neba, a ktorý nás môže zachrániť, a to od katastrofického scenára, a tým je samozničenie. Boh pripravil záchranu tohto sveta v mojom nepoškvrnenom srdci. Pamätáte si, keď Panna Mária prichádza do Fatimy a následne do Pontevedra, a týmto sa začína celá tá séria zjavení, a to sestre Lucii v Pontevedra. Oni nemajú charakter iba ten individuálny, ale tiež taký rozširujúci význam troch fatimských tajomstiev. Sestra Lucia odkazuje svätému otcovi, a to v roku 1929, že teraz je čas, aby svätý otec zasvetil Rusko nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A Panna Mária hovorí takto: aby sa predišlo vojne, hladu, prenasledovaniu cirkvi a tiež svätého otca, preto žiadam zasvetenie Ruska môjmu nepoškvrnenému srdcu a zadosť učinujúce sväté príjmanie v prvé soboty mesiaca. A teraz tu máme niečo, čo je veľmi dôležité. Všetky tieto tzv. Zásahy z neba sú práve preto, aby sme si vybrali scenár, ktorý Boh naplánoval, a to je scenár plný pokoja a lásky, ktorý Boh naplánoval pre každého z nás na tomto svete. Ale naopak, ak my si to nevyberieme, príde na svet, a to so svojou stratégiou, ten, ktorý od počiatku je Svätým písmom nazývaný vrahom, ničiteľom, ktorého jediným najpekelnejším zámerom je zničiť každého z nás. A nie iba v tom kontexte fyzického života, a nie iba v tomto kontexte tohto sveta fyzického, v ktorom žijeme,
ale predovšetkým zničiť našu dušu, doviesť ju do zatratenia. Panna Mária hovorí, keď vypočujú moje prosby, Rusko sa obráti a nastane pokoj. A ak nie, Rusko rozšíri svoje bludy, a to po celom svete. A to prinesie vojny a prenasledovanie cirkvi. Dobrí budú mučení a Svätý Otec bude musieť veľa vytrpieť. Veľa národov bude zničený a vymiznú zo zemského povrchu. Ale nakoniec moje nepoškvrnené srdce zvíťazí. Svätý Otec mi zasvetí Rusko, ktoré sa obráti a potom nastane vo svete čas pokoja. Drahí moji, 6 bolestných predpovedí s Fatimy. V čase pontifikátu pápeža Piusa 11. začne sa druhá svetová vojna. Kto by predvídal po prvej svetovej vojne, keď ešte ľudia liečili svoje rany, že tak rýchlo môže prísť druhá, a to ešte strašnejšie. Panna Mária to hovorí, predpovedá, a to trom malým analfabetom, ktorí si mysleli, že Rusko je meno nejakého dievčaťa zo susednej dediny. Tieto deti boli úplní analfabeti a predpovedajú takéto udalosti, ktoré z toho bodu a toho logického nazerania, ktoré nebolo možné a to žiadnym spôsobom, nebolo tam miesto na to, aby to bolo takto prijaté. Komunizmus a ateizmus sa rozšíri na celý svet, vyvolávajúc vojny a prenasledovanie kresťanov. A to nie je iba tento komunizmus, ten zo 60. rokov, stalinizmus. Ale to je neokomunizmus, ktorý dnes tak prakticky už zahrnul celý svet. A to vo všetkých možných oblastiach nášho života. Spoločenského, ekonomického, politického. Aj pre tých, ktorí sa vyznajú do ekonomie. A oni o tom vedia, že dnes socializmus prakticky prenikol každú oblasť ekonomiky a hospodárstva. Popočúvaj si týchto svetových lídrov, ktorí dnes kreujú svetovú ekonomiku. A to na Svetovom ekonomickom fóre. A toto sú socialisti, to sú neomarxisti. To sú tí, o ktorých Panna Mária hovorí, že rozšíria, a to vo všetkých oblastiach ľudského života, komunistické omily. A dnes ten neokomunizmus, ktorý bude veľmi ruinovať svetové hospodárstvo. A každý, kto má oči, vidí, čo sa deje. A toto je iba začiatok útrap. Tí, ktorí sú dobrí, budú mučení. A dnes sme v situácii, v ktorej kresťania na celom svete a hlavne kresťania sú najviac prenasledovanou spoločenskou skupinou, a to náboženskou. Každé 3 minúty hynie mučenickou smrťou kresťan. Pýtam sa, koľko kresťanov zahynie mučenickou smrťou počas tejto svätej omše, keď my dnes si tu sedíme, tu v kostole, koľký z nich budú čeliť tej najväčšej konfrontácii, toho najväčšieho strachu. A možno bojuje o vernosť Ježišovi až do konca. Svätý Otec bude veľa trpieť. A spomínam si na to posledné, spred týždňa. Informácia od jedného profesora, kňaza. Bol z americkej univerzity
ktorý navštívil pápeža Benedikta XVI. A dal svetu správu. Pápež Benedikt XVI. Veľmi trpí za cirkev. A to je veľmi zaujímavé, že Pán Boh drží pri živote tak dlho toho pápeža. Rôzne národy vyhynú, zmiznú zo zemského povrchu. Hrozba výbuchu atomovej bomby a jadrovej vojny náhle za niekoľko mesiacov sa stáva scenárom neobvykle reálnym. Fatima, ako to povedal Benedikt XVI. V roku 2000, stala sa zastaranou, ale ona je stále aktuálna a čaká na to, aby sa splnila. A preto, drahí moji, my sme tu. Dnes, a toto je fenomén, že Panna Mária prišla a povedala, že od tejto úcty, od tohto zasvetenia Ruska nepoškvenenému srdcu Panny Márie, malo sa to vykonať ešte raz v roku 1929. Nebolo to splnené a žiadny z pápežov nevymenoval Rusko po mene. Dokonca Panna Mária, ona nežiadala, aby celý svet bol zasvetený, ale jej išlo práve o Rusko. Konkrétne o Rusko, ale nikdy to nebolo vyslovené. A Pán Ježiš Pontevedra o niekoľko rokov neskôr povie, a to sestre Lucii, že nakoniec pápež mi zasvetí Rusko, ale už bude neskoro. A môj osobný názor je, že to je toto posledné zasvetenie vykonané Františkom, ktorý ako prvý a jediný pápež vymenoval Rusko, a to po mene. Ale bude už neskoro. Panna Mária, povedala sestra Lucia, a to v roku 1993. Panna Mária mi povedala, a to veľmi zretelne, že ak by mi pápež zasvetil Rusko a bola rozšírená, vynahrádzajúca pobožnosť môjmu nepoškvrnenému srdcu v cirkvi, boli by sme sa vyhli, a to všetkým vojnám od roku 1918. Všetkým vojnám. A sestra Lucia hovorí, Najsvetejšia Panna Mária slúbila odložiť bič vojny na neskôr, keď táto pobožnosť bude propagovaná a praktizovaná, lebo ona odsúva tento bič vojny na neskôr. Ak táto pobožnosť bude propagovaná a praktizovaná, táto pobožnosť, ktorú my dnes tu konáme, ona odsúva tento trest relevantne k námahe, aká je potrebná, aby boli propagované. Drahí moji, a čo je základom tejto pobožnosti? Vynahradzovanie nepoškvenenému srdcu Panny Márie. 5 druhov hriechov. Rúhanie proti nepoškvenenému počatiu, proti jej panenstvu, proti jej boskému materstvu, vštepovanie do srdc detí, ľahostajnosť, pohrdanie či dokonca nenávisť voči nepoškvrnenej matke, profanizácia obrazov, sôch Najsvetejšej Panny. Týchto 5 druhov hriechov. Základom je vynahradiť. Panna Mária prosí o vynahradzujúcu svetú spoveď, sväté príjmanie, rúženec,
15 minút rozjímania o ružencových tajomstvách. Iba tieto 4 podmienky. A Satan veľmi dobre vie, že ak táto pobožnosť bude zavedená v celej cirkvi, nebude môcť zničiť cirkvi. Tak, ako hovoril Bohu, a to v tej známej vízii Leva 13. v roku 1884. Chcem 100 rokov, aby som zničil cirkev a svet, povedal diabol Bohu. A pápež Leo 13., ktorý videl túto scénu pred trónom Boha, vystrašený vo vytržení, napísal exorcizmus k svätému Michalovi Archanjelovi, aby táto modlitba bola modlená v každom kostole v celej cirkvi na svete, aby zabránil konaniu démona. Vynahradenie. A my musíme byť presvedčení o tom, že od každého z nás závisí osud tejto planéty. A nemám o tom pochyb. A toto je len môj súkromný názor, že globálne pre svet už nie je záchrany. Prekročili sme tieto Rubikonové hranice, neodpovedajúc na výzvy svätými. Tak, ako Panna Mária o to žiadala. Počas týchto 100 rokov táto pobožnosť, ktorá vynahrazuje, bola zavedená iba v 3 krajinách. My sme ako stále taký fenomén. A to Máriiným fenoménom. Viete, počas 5 rokov som lietal po celom svete, evangelizujúc a ohlasujúc všade. V kostoloch, na námestiach, vo farnosti, v baroch, v reštauráciách. A my sme jedinou krajinou, takto úžasnou Máriou, takto odpovedajúcou na jej vízi. A môžeme určite sa sťažovať na povrchnosť našej viery, dokonca aj na tradicionalizmus našej viery. Ale verte mi, sme fenomén. A hovorím to s úplnou zodpovednosťou, berúc túto pronalajúcu mierku globálne. A Panna Mária veľmi s nami počíta. Veľmi počíta s tým, že my zodpovedne, a to s celým srdcom, odpovieme na jej vízi. Ona nepotrebuje veľké zástupy. Ona len potrebuje ľudí, ktorí úplne patria jej, ktorí sú totus tus. A teraz myslím na toho malého chlapčeka, ktorý sa rodí na začiatku 20. storočia, ktorému zomiera mama vo veku 10 rokov. A jeho otec stojí s týmto malým chlapcom pred obrazom Panny Márie a hovorí: od tejto chvíle ona je tvojou mamou. A tento malý chlapček sa pozerá veľkými očami, plných slz, na obraz Panny Márie. Panny Márie Čenstochovskej. A potom, ako mladý chalan, čoraz viac spoznáva svätého Ludvíka Mária Grignon z Montfortu a rozhodne sa odovzdať tejto matke. A to úplne. Totus tus. Práve tam v tom prostredí, kde tak ťažko pracoval. A tiež prehlbuje svoju vedomosť, ako je dôležitá Panna Mária a ako dôležité je úplne sa jej odovzdať. A v tom čase Ježíš Kristus prichádza k tejto mladej, skromnej, reholnej sestre v Krakove. A to so zjavením Božieho milosrdenstva. Pretože Boh stále posiela prorokov súdu a milosrdenstva. Pretože stále nám dáva to podmienené proroctvo.
ak sa obrátite, ak príjmete tú milosť obrátenia, ak sa vydáte milosťou cesty obrátenia, vylejem na vás neuveriteľné milosrdenstvo a prorokov súdu, ak to nepríjmete. Čaká vás skaza. A takto musíme čítať proroctva, že Boh nám stále dáva túto možnosť si vybrať cestu spásy alebo cestu záhuby. A bude nám posielať prorokov, ktorí budú ohlasovať milosť, spásy a milosrdenstva, ale tiež prorokov, ktorí budú hovoriť, ak nepríjmete túto cestu, čaká vás súd, Boží trest a dramatický koniec. A nikdy sa spolu nestretli Karol Vojtila a sestra Faustína v jednom meste. A Boh tak riadil ich osudy, že sa stretnú, ale mnoho, mnoho rokov neskôr. Keď mladík Karol Vojtila sa stáva kňazom, potom veľmi rýchlo biskupom, kardinálom a potom 78. rok. A mnohí z vás sa teraz obzeráte na seba a aj na mňa. Veľmi dobre si pamätáme tento radostný ošiel v Poľsku. Neuveriteľná panika celého komunistického impéria. Poliak sa stáva pápežom. Šok nielen pre komunistov, ktorí sa vtedy nachádzali aj v cirkvi. A tento mladý, vyšportovaný pápež, herec, pripravený Bohom, s neuveriteľnými schopnosťami a talentami, vychádza pred svet a hovorí: nebojte sa, otvorte dvere Kristovi. A ľudia sú prekvapení, chápete, lebo predtým boli pápeži pozatváraní, boli vo Vatikáne ukrytí a vychádzali iba na audiencie. Pápeži, ktorí boli vo svojom štáte, boli hlavou tohto štátu, nevychýľajúc sa moc mimo jeho teritória. A práve tento pápež začína evangelizáciu sveta. Tento pápež obletel 80 krát zemeguľu na svojich evangelizačných cestách. Toto je neuveriteľné. Ján, milovaný učeník, ten, ktorého drží za ruku Mária, ktorý bol s ňou posledné roky v Efeze. A to až do jej smrti. Na nebo vzatia. Pavol, apoštol národov. Tieto dve mená tak silno vplývali na celú víziu pontifikátu Jana Pavla II. A náhle, spomínate si, 13. máj. Výstrely na námestí svätého Petra. Neuveriteľný šok. Pocit bolesti, hystéria, hrôza. Vrah na objednávku, ktorý nikdy nespraví chybu. Zo vzdialenosti 2 metrov. Trikrát strieľa priamo do srdca pápeža. Je nemožné, aby sa pomýlil. Je to profesionálny zabiják. Pápež padá. A neuveriteľný zbeh udalostí, ktoré môže naplánovať iba nebo. Len deň predtým bola Svätému Otcovi podarovaná najmodernejšia sanitka, a to s najmodernejším vybavením. A to práve táto sanitka blesku rýchlo prichádza na námestie svätého Petra. A ak by nebolo tohto moderného vybavenia, pápež by úplne vykrvácal. A šofér, ktorý tiež pre neho samého tak neobyčajným spôsobom prijíma rozhodnutie,
kedy sa rozhoduje neísť najkračšou cestou do nemocnice. Keď jeho logika hovorí, treba ísť čo najrýchlejšie, veď pápež zomiera. A on ide dookola a vôbec nevie prečo. A hovorí, to nie ja som riadil túto sanitku. To neboli moje ruky a neviem prečo. Tak som išiel, ako som išiel. A potom sa ukázalo aj prečo. Že boli vtedy tak veľké zápchy, že ak by sanitka ostala v tej zápche, papež by zomrel. Práve na tejto najkračšej ceste do nemocnice Gemelli. A potom ďalší zázrak, keď pápež je na operačnom stole. Otvárajú mu hrudník, brucho. A lekári neveria vlastným očiam, ako je toto možné. Keď vidíme guľku, ako šla veľmi zvláštnym špirálovitým spôsobom, keď míňala všetky dôležité vnútorné orgány, aby nepoškodil žiadny z nich, čo by spôsobilo, že pápež by zomrel. Toto sa nejako nedá vysvetliť. A celý svet sa modlí za pápeža. A keď prežíva a je pri vedomí, prichádza táto myšlienka. Je to 13. máj, výročie fatimských zjavení. A ako sám priznáva, nevedel veľa o Fatime. A toto je tento zlomový bod. Mária svojmu milovanému synovi zastavuje ho v určitom čase a to veľmi rázne, veľmi násilne, aby uvidel, že záchrana pre tento svet Boh pripravil v jej nepoškvrnenom srdci. Že toto je cesta na záchranu tejto planéty, že toto je cesta vyliatia Božieho milosrdenstva na celý svet. Toto je cesta jej nepoškvrnené srdce. A vtedy pápež prijíma rozhodnutie. Pripravuje celú cirkev na zasvetenie celého sveta nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Rok 1984. 25. marec. Pápež nevyslovil Rusko. Je pod veľkým diplomatickým nátlakom, aby to takto nespravil. Ale celý svet zasvedcuje nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A sestra Lucia, ktorá mala stále zjavenia Panny Márie, odovzdáva správu. A to o niekoľko mesiacov neskôr. Svet mal skončiť svoj život. A to v nukleárnej vojne. 25. marec. Papež zasvetuje celý svet nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Mesiac a pol neskôr, 13. maja, opäť 13. maj, na námornej základni v Severnom mori, kde bol uložený nukleárny arzenál Zväzu sovietských socialistických republik, dochádza k sérii výbuchov, ktoré boli nevysvetliteľné. Vtedy prichádza sovietský zväz o polovicu svojho nukleárneho arzenálu. A Rusi veľmi dobre vedia, že už nemôžu ďalej vydierať Ameriku, a to nukleárnou vojnou. Musia pristúpiť na to, čo neskôr bolo nazvané perestrojka. Musíme pristúpiť k dialogu, lebo nemáme šancu vyhrať túto vojnu. A hodiny času tejto zemi začínajú byť od znova. Od začiatku. Rok 1884. Daj mi 100 rokov,
hovorí diabol Bohu, a ja zničím svet aj cirkev. A o 100 rokov neskôr mala vypuknúť vojna, ktorá mala ukončiť život na tejto planéte. A viete, čo ma na tom fascinuje? Fascinuje ma to, že jednotlivci majú vplyv na budúcnosť tejto planéty. Že títo obyčajní jednotlivci, oddaní Márii, majú vplyv, a to na budúcnosť tohto sveta. Že tento malý chlapec, vybraný Máriou, ktorý si vybral Máriu ako totus tus, celý tvoj a ty celá moja, je vedený ňou za ruku, a to cez sériu udalostí k vypovedaniu niekoľko minútovej modlitby, od ktorej závisí budúcnosť tejto planéty. Jeden človek, úplne jej zasvetený. Jedna modlitba, ktorá zachraňuje túto planétu. Viete, čo vám chcem týmto povedať? Že každý z nás, tu prítomný, je neobyčajne potrebný v plánoch Panny Márie. Dokonca si ani neuvedomuješ, ako veľmi si potrebný. Nevieš si ani len predstaviť, ako veľmi si dôležitý v tom pláne záchrany sveta. Ak skutočne budeš totus tus, celý tvoj, celá tvoja Mária, a ona tiež bude celá tvoja, ako tvoje zasvetenie sa jej je záchranou, a to pre tvoj život, vynáhrada podľa tohto Božieho plánu nepoškvrnenému srdcu Panny Márie má vplyv na záchranu tvojho manželstva, tvojej rodiny, našej vlasti, či celého sveta, neviem. Ale môj osobný názor je taký, že už je neskoro. Tak ako to Pán Ježiš povedal sestre Lucii v Pontevedra. Ale každý z nás a naša vlast má šancu. Sme týmto fenoménom v láske k Panne Márii. Skutočne, tak ako vieme, odpovedame na jej výzvy. A preto tu som plný pokoja. Tu, v našej vlasti, som plný optimizmu, plný radosti a úplne presvedčený víťazstva Panny Márie. A že v našej vlasti, mimoriadnym spôsobom, jej nepoškvenené srdce bude triumfovať. Amen. Tak, sme opäť späť. Opäť to bolo také, ako Dominik vie, aktuálne, zaujímavé, rázne, úprimné, otvorené, jasné. Erik, opýtam sa. Máme také tri body. Hneď ten prvý bod by som sa opýtal, aby sme si to znovu zopakovali. Aký je teda návod na záchranu sveta? Tak otec Dominik sa pýta, či existuje ešte záchrana pre tento svet, a odpovede, že áno, a jednota bola nadiktovaná prvom malým deťom vo Fatime, analfabetom, nadiktovala im ho Panna Mária, ten návod bol jasný. Svätý Otec musí zasvetiť Rusko nepoškodnenému srdcu Panny Márie, ľudstvo musí konať pokánie a zadozučiňovať za urážky voči Matke Božej formou piatich prvých sobot v mesiaci. Keďže sa to neudialo, tak Rusko naozaj rozšírilo komunizmus do celého sveta a prišla druhá svetová vojna, ktorá bola horšia ako tá prvá, presne tak, ako to predpovedali tri malé deti, ktoré ani netušili, čo je Rusko, a ktoré boli najďalej 5 kilometrov od dediny, keď pásli ovce, naozaj boli úplne analfabeti, čiže to, čo oni hovorili, nemali odkiaľ vedieť, a tie ich vlastne svedectvá boli potvrdené potom nakoniec aj slnečným zázrakom, čiže naozaj
upozorňovali na nebezpečenstvo, ktoré sa rozšíri z Ruska, a to nebezpečenstvo tu máme stále v tom zmysle, že naozaj ten komunizmus, aj keď to už nie je ten komunizmus toho stalinského typu, tak dnes tu máme ten neomarxizmus, čiže jeho následovníka, prenikať do všetkých oblastí života, prenikať do kultúry, prenikať do športu, prenikať do ekonomiky a napríklad predstavitelia Svetového ekonomického fóra, ako upozorňuje otec Dominik, tak sú všetci socialisti, neomarxisti a výsledky ich práce môžeme vidieť dnes na tej situácii, ktorú máme vo svete. Áno, povedzme si, lebo vieme to tak zhrnúť, že čo sa deje so svetom, keď nepočúvame výzvy, ktoré nám hovoria proroci dnešných čias. My častokrát opakujeme, že naozaj treba sledovať znamenia. Čo sa teda so svetom deje, keď tie znamenia ľudia alebo svet nesledujú? Tak Ježiš Kristus v Ponte Vedre hovorí sestre Lucii, že nakoniec pápež Rusko zasvetí, ale už bude neskoro. Otec Dominik si je istý, že ide o zasvetenie, ktoré vykonal pápež František v tomto roku. V roku 1993 sestra Lucia hovorí, že Panna Maria mi zreteľne povedala, že ak by pápež zasvetil Rusko a bola rozšírená vynahradzujúca pobožnosť prvých piatich sobor za mesiaci, vyhli by sme sa všetkým vojnám, ktoré boli po roku 1918. Čiže naozaj ono upozorňuje na to, že akú obrovskú silu malo to zasvetenie a vlastne ten akt za to zúčiňovania. A keďže ľudstvo neuposlúchlo, tak sme si museli zažiť druhú svetovú vojnu a všetky tie ostatné vojny, ktoré boli spôsobené nakoniec aj rozšírením komunizmu. Pána Maria tiež povedala, že ak bude rozširovaná a praktizovaná pobožnosť fatimských sobôd, táto pobožnosť odsunie trest vojny na neskôr. A čo má byť základom tejto pobožnosti, tak má to byť vynahradzovanie za hriechy proti nepoškvrnenému srdcu Pány Marie. A je to 5 druhov hriechov, čiže preto je 5 prvých sobot, kvôli tomu je to číslo 5. A sú to rúhanie proti nepoškvrnenému počatiu, je to rúhanie proti jej panenstvu, rúhanie proti jej božskému materstvu, je to hriech štepovania do srdc detí, ľahostajnosť, pohrdania, dokonca nenávisti voči Pane Márii. A ako posledné je neúcťovanie sloh a obrazov Pane Márie. A popri vynahradzovaní za tieto hriechy je potrebné ešte splniť, čiže to je ďalšia podmienka. Sú také štyri vlastne podmienky okrem toho zadozučinovania. Musíme si vykonať svetú spoveď, navštíviť svetú omšu, čiže ísť na sväté príjmanie s tým úmyslom zadozučinovať. Máme sa pomôliť svätý ruženec a takisto 15 minút rozjímať o tajomstvách svätého ruženca. Vtedy je vlastne tá pobožnosť dokonalá a je urobená tak, ako si to žiadala Panna Maria v Fatime. Dobre, a teraz na konci tá posledná otázka, lebo o tom sa často diskutuje. Vieme, že diabol dostal 100 rokov na zničenie sveta, tých 100 rokov už prešlo. Prečo teda svet nezanikol? Čo sa udialo? To si dajme, tak zhrňme si to. Otec Dominik hovorí, že je naozaj smutné, že na celom svete sa našli len 3 biskupské konferencie, ktoré túto pobožnosť zaviedli a Poľsko je jednou z nich. Poľsko si naozaj ctí Pannu Máriu. A tak Boh koná a posiela svojich prorokov, ktorí hovoria, čo je potrebné robiť a aj čo sa stane, ak to robiť nebudeme. A Poľsko dostáva svetú sestru Faustínu a tiež dnes svetého Jana Pavla II. Hoci žili v jednom meste, tak nikdy sa nestretli, ale oni sa stretli potom spolu pri procese blahorečenia a svetorečenia, keďže Jan Pavel II. Bol tým človekom, ktorý vlastne svetú sestru Faustínu dal ako keby svetu, aj dostali ju tak do povedomia. A Jan Pavel II. Naozaj začal konať v tom čase. On sa stal pápežom, ktorý vyšiel vonku z Vatikánu, pretože dovtedy tí pápeži väčšinou neboli aktívni na vonok, že nechodili po svete, kde mali ľudí, mali nejaké verejné audiencie, ale necestovali. A Jan Pavel II. Začína byť naozaj apoštolom celého sveta. Je spočítané, že vlastne obletel 80-krát na Megudu pri tých svojich cestách a on je naozaj aktívny, až prichádza rok 1981, 13. maj, výročie vlastne fatimské a prichádza atentát na Jana Pavla II., ktorý zázračne prežíva. On naozaj potom hovorí, že Fatima mu nemal veľa vedomostí o Fatime, čo sa tam udialo, ale začal to študovať, keď si uvedomil, že presne na to výročie bol postrelený. A tak vlastne, keď zistí všetky tie veci, ktoré tam boli požadované, tak 25. marca 1984 pápež zasvetuje svet nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. To zasvetenie nie je urobené tak, ako bolo požadované, čiže
Nespomína sa tam Rusko kvôli tomu, že tam boli také veľké obavy z toho, že by mohli vzniknúť nejaké problémy, konflikty, čiže tak diplomaticky bolo odporúčané, aby to Rusko nebolo spomenuté. A naozaj to zasvetenie, ktoré potom sestra Lucia vysvetľuje, že nebo ho prijalo, keďže pápež urobil to, čo mohol urobiť, tak to zasvetenie vlastne spôsobuje, tak nepriamo, mnohí si to neuvedomujú, ale Rusko v tom čase prichádza o polovičku svojej jadrovej výzbroje, keďže tam vybuchuje muničný sklad, kde boli tie zbrane uskladnené, čiže tým pádom už nemôže vyhrožovať a rozpútať svetovú vojnu. A tu vlastne ešte otec Dominik poukazuje na to, že v roku 1884, čiže 100 rokov predtým, mal pápež Leo XIII zjavenie, kde počul satana, ako žiada od Boha, aby mu nechal priestor počas 100 rokov a on mu dokáže, že zničí cirkev. A Boh mu vlastne dovolil tých 100 rokov a naozaj v roku 1984, to hovorí zase sestra Lucia, že ktorá mala zjavenie aj potom neskôr Panny Márie, tak hovorí, že vlastne svet mal zaniknúť v nukleárnej vojne. Čiže presne po 100 rokoch potom zjavení pápeža Leva 13. sestra Lucia hovorí, že naozaj malo sa to udiať a svet mal skončiť vďaka jadrovej vojne. A otec Dominik, taký ten záver tam je veľmi pozitívny, pretože hovorí, že svet zachránil Jan Pavol II, ktorý ako malý chlapec po smrti svojej matky, keď mu zomrela ako malému, sa pred obrazom Panny Márie Częstochowskej ako keby zveril, vybral si Pannu Máriu za matku, celý sa jej zasvetil a tak tento jeden človek vybraný Pannou Máriou jedinou modlitbou zachránil celú planetu Zem. Čiže naozaj tu je to pozitívne, že každý by si mal uvedomiť, že ak sa zasvetíme Matke Božej a budeme sa pýtať Boha, aký má pre nás plán a budeme počúvať, tak naozaj my máme nejaký plán, ktorý Boh pre nás pripravil a aj my sa môžeme spolu podieľať na zachráne tohoto sveta. Erik, ďakujem pekne. Aj mne sa páči, ako keby tá celá chronológia toho, že vlastne 100 rokov diabol dostal, svet nezničil, čiže aj pre poslucháčov alebo divákov, ktorí to sledujú, ak sme skeptickí, tak len treba si na to spomenúť, že Pán Boh, Panna Mária sú stále pri nás a ako hovorí Panna Mária, nakoniec moje nepoškodené srdce zvíťazí, takže netreba sa toho báť, ale tie cesty možno, že budú nejaké kostrbaté, lebo ľudia nepočúvajú tých prorokov dnešných čias, nie každý si uvedomí, čo sa deje, takže som rád. Erik, ďakujem veľmi pekne za takéto zhrnutie, verím, že sa vidíme pri nejakých nasledujúcich častiach, tak ako sme povedali, sledujte www.slovenskydohovor.sk sieťach na YouTube, alebo relácie online špeciál, kde ideme naživo, odpovedáme aj na otázky z chatu, takže tých príležitostí máte relatívne dosť. Ďakujem pekne, prajem ešte požehnaný čas. Ďakujem a ja naozaj upozorňujem divákov, pozrite si, čo sa povedalo o Fatime, čo sa udialo potom. Skúste si pospájať tieto súvislosti, tak ako pekne ich pospájal otec Dominik Chmielevský. Naozaj to fatimské zjavenie je asi najpodstatnejšie zjavenie v histórii a hovorí nám naozaj, čo máme robiť, aby sme zachránili tento svet. Čiže počúvajme Matku Božiu, počúvajme aj tých prorokov, ktorí hovoria, čo je potrebné robiť a hlavne robme to, čo od nás nebo chce. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.